Dňa 7. mája študenti gymnázia otvorili svoju výstavu Odviaté časom, ktorá bola realizovaná v rámci projektu Generations at School. Študenti predstavili dejiny Veľkej Moravy s dôrazom na Solúnskú misiu. Program sprevádzala študentka 3. ročníka Nikola Hrebeňaková. Medzi pozvanými hostiami bol aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky magister Michal Lukša, primátor mesta Snina inžinier Štefan Milovčík či akademický maliar Andrej Smolák. Hosti privítala riaditeľka školy Iveta Lozorová, ktorá zároveň predstavila hlavnú myšlienku projektu Generations at School. V programe pokračovali študenti 1. A, 1. B a 5. kvinty, ktorí oboznámili verejnosť s historickými, ale aj politickými dejinami Veľkej Moravy. Do programu sa zapojili aj žiaci z folklórneho súboru Šiňava, ktorí svojou raslaveckou krúcenou nadchli početné obecenstvo. Sprevádzaní boli ľudovou hudbou v podaní študentov gymnázia Pavla Bakajsu, Martina Rusnáka a Radovana Bunganiča. Príjemnú atmosféru završili študentky Mirka Mariničová a Kristina Tindulová, ktoré sa predstavili krátkym koncertom ako flautové duo. Po bohatom programe bolo pripravené občerstvenie pre návštevníkov, ktorí si zároveň medzi sebou vymieniali dojmy z tohto programu. Podľa teba škola pokračovať naďalej v realizácii takýchto programov? Ja si myslím, že naša škola by rozhodne mala pokračovať v realizácii takýchto projektov, pretože je veľmi pekné, keď starí rodičia môžu vidieť svoje vlastné vnúčatá, ako prezentujú o histórii svojho vlastného národa. Ty sa podieľala na príprave programu. Tak mojou úlohou bolo oboznámiť verejnosť a tiež žiakov, ktorí prišli na prednášku so vznikom Veľkej Moravy.